Aj keď 8. marec bol pred pár dňami, mesto Žarnovica sa rozhodlo zorganizovať pre všetky ženy a slečny takúto veľmi peknú dámsku jazdu. Nadviazali sme na minulý rok, kedy sme spravili prvýkrát tú dámsku jazdu a mala úspech u žien, tak aj tento rok sme vlastne pripravili pre ženy také druhé pokračovanie. Máme tu nezávislé kozmetické poradkyne z jednej firmy, potom tu máme masérku, kozmetičku, kaderníčku, máme tvorivé dielne, kde si môžu vyrobiť rôzne čelenky z kvetov do vlasov, alebo sa môžu naučiť robiť z organzy kvietky, nielen teda z umelých kvietkov, ale aj z týchto z organzy sa dá robiť. No a potom tu máme aj slečnu, ktorá vyrába šperky. Aj keď celá akcia začala v sobotu o 11:00, niektoré dámy už postávali pol hodiny vopred a urobili dobre. Vizážistky a kozmetičky sa celý deň nezastavili. A dneska trošku vlásky spraviť. Učesať a namalovať, ak sa dostaneme, lebo je to veľa žien. Pravidelne využívate takéto služby? Nie, prvýkrát. No, troška zmenu, trošku tvár, troška vlasy, chrbátik vymastiť. Už mám dve procedúry za sebou, tak čakám už len na vlasy. No, hlavne sa venujeme ženám, učíme ich trocha starostlivosť opleť a učíme ich, ako sa proste prirodzene byť krásne, ako sa nalíčiť, ako proste upraviť sa na bežný deň. A ktoré chcú experimentovať, tak tie môžu experimentovať. Dnes sme tu naozaj na to, aby si vyskúšali výraznejší rúž alebo je očka. Okrem týchto skrašľovacích a masážnych procedúr si dámy mohli pozrieť a kúpiť aj šperky Slavky Sliačanovej alebo sa zapojiť do tvorivých dielní s Mirkou Mesiarikovou. My tu dneska vyrábame vlastne takéto nejaké čelenky a gumičky do vlasov pre dámy, slečny. A keďže sa tak zjarnieva, tak myslím si, že je to také aktuálne, trošku sa osviežiť. A je to ešte stále moderné. Čo si vyrábate? Kvietky. Prečo vás zaujala práve táto časť? No, zaujíma ručná práca. A je to zase niečo nové, takže snažíme sa niečo vytvoriť aj my. A čo to bude? No dúfajme, že krásny kvietok, ktorý nás poteší. Prišla som sa zo zaujímavosti pozrieť, že čo tu vlastne sa vyrába, alebo čo sa tu robí, hej, pre ženy teda, lebo som sa dopočula, že je to niečo také, tak som sa prišla pozrieť zo zaujímavosti. Tak. To v sobotu nebolo ale všetko. Mládežníci sa pripojili k tomuto ženskému dňu a tak ako každý rok rozdávali ženám v meste kvetinky. Tak chceli sme si uctiť naše nežné polovičky v našom meste už po tretíkrát, tak chceli sme im takto obohatiť ich sviatok. A ani to nebolo ešte všetko. V popobedňajších hodinách Julia Rašlová, odborníčka na dietu, prišla ženám odprednášať niečo o zdravej výžive, dietách alebo jojo efekte. No a v podvečer nechýbala ešte romantická komédia Martina Venuše. Aj keď tento rok Medzinárodný deň žien bol kvôli voľbám o niečo posunutý, pre vzrastajúci záujem o takéto akcie určite mesto, teda kultúra, zorganizuje obdobnú akciu aj o rok.